Záujem ľudí o deň otvorených dverí primátora mesta v pondelok nenadviazal na jeho premiéru z mesiaca, kým vo februári prišlo na stretnutie s Jánom Dankom takmer 20 obyvateľov, na druhý raz ich bolo 11. Napriek tomu ale mal Ján Danko na stole opäť množstvo podnetov. Deň otvorených dverí odštartoval v pondelok na práve poludnie a primátor Ján Danko bol obyvateľom k dispozícii rovné dve hodiny. Za ten čas sa u neho vystriedali jednotlivci či dvojice s podnetmi rôzneho charakteru. Využil som túto možnosť preto, lebo o Horné záturčie a Nový Martin poslanci z Dolného záturčia nemajú moc času sa nám venovať, lebo majú starosti s parkovacími miestami, preliesky pre deti, dobrovolní hasiči. Tak ja pár rokov už určité veci takto riešim. Keď ja ako občan platím dan z nehnutenosti a nie malú, nechcem chodiť po kalužiach, po členky, v topánkach a niekto mesto teda vyrieši. S ďalším podnetom sa na primátora mesta obrátila obyvateľka časti kolónia Hviezda, kde sa podľa jej vlastných slov tamojší obyvateľia niekedy cítia ako cudzinci vo vlastnom meste. V sobotu a nedeľu viacero spojov nám chodí po vrútky. Tam musíme prestúpiť a čakať na druhý autobus. Trošku nás to uráža, lebo ďalší lístok a prečo nás niekto donúti prísť do druhého mesta v rúto, keď my chceme ísť do Martina a tam čakať. Obec Bystrička má priamy autobus. Kračany obec má priamy autobus. A nejedná sa len, že by to bolo osobne pre mňa, ale máme starších ľudí, ktorí si dajú vychádzku zo strání na kolóniu Hviezdo Pešo, odtiaľ sa rozhodnú ísť autobusom, ale oni musia takisto na vrútkach vystúpiť, kúpiť si ďalší lístok, aby sa dostali do Martina. A to iba cez víkend? Ale... Iba sobotu, nedelu. Tento problém trápi obyvateľov už pomerne dlhé obdobie. A aj keď sa vraj už ľady trošku pohli, teda nejaký ten spoj pribudol, stále to nie je také, ako by si predstavovali, alebo teda také, aby sa im ľahšie žilo. Niečo už sa poriešilo, nejaké spoje, ale trošku to berem za diskrimináciu. A ešte, čo som teda nepovedala, čo sa týka tých autobusov, že takisto večer. Posledný autobus ide z Martina o polosnej, ale kto je mimo Martinčan, nevie, keď na cestovnom poriadku je 19.30 sobotu, nedelu, posledný autobus, že má nastúpiť na desiatku, že na vrútkach ho čaká autobus na hviezdu. Okrem toho táto pani s primátorom mesta diskutovala aj o tom, čo sa musí zmeniť, aby mladí ľudia neodchádzali z Martina a prebrali aj ďalšie témy. Rozhodne ale deň otvorených dverí nie je iba o tom, aby sa občania vyrozprávali. Reakcia pána primátora bola, že sa to bude riešiť. Pán primátor si to poznačil a že to budú riešiť.